Mám vynikajúci nápad. Lacko, ty a dobrý nápad sú podklady. Ale, strýko, tento je fakt dobrý, počúvaj. Počkaj. Odložím si jablko, aby som sa nezadrhol. Strýko, usporiadajme cyklistické preteky okolo Hornej Dolnej. Lacko, dobre, že som to jablko odložil, inak by som bol už mŕtvy. Strýko, veď ľudia cyklistiku milujú. A veď aj tie okolo Slovenska budú a odviditeľníme obec. Ľudia budú určite radi. Lacko, prosím ťa, prestan to trepať hlúposti. Chod na obecný úrad a rob to, za čo ťa platím. Idem. Pekne dvíhaš sebavedomie tomu chlapcovi. Konečne dostal dobrý nápad a ty ho pošleš do keľu? Dobrý nápad. Šport by našej dedine nezaškodil. Lebo jediný šport, ktorý sa tu robí, je slovenská hádzaná. A potom vynášanie sa navzájom s krčmi. No veď práve. Zdieľa, však ja mám za tých ľudí zodpovednosť. Vieš, čo by z nich zostalo po takom preteku? Karol, ty tie preteky usporiadáš. A ty sám budeš súťažiť, aby si bol vzor pre celú dedinu. Zdenka, nemôžeš ma nútiť. Ja nemôže. No v poriadku. Tak zabudni na teplú stravu a čisté šaty. Halečo. A ty si už zabudol, že ja viem byť aj zlá? Ty si nepamätáš, prečo máš v hube 4 umelé zuby? Nepamätáš? Pamätám. A keby si nebol sprostý, tak na tie preteky dostaneš aj dotácie. Ďakujte a gratulujte mi! No ďakujem pekne. Nemáš za čo. Erika, zapisuj. Dostal som perfektný nápad, ktorý povznesie našu obec. Okamžite vyhlásiš do rozhlasu, že v sobotu sa budú konať turisticko-cyklistické preteky pod názvom Tour de la Hornade Dolna. Ale veď to bol môj nápad. Ale neprerušuj ma stále, prosím ťa. No, zúčastniť sa môže hocikto, štartovné bude 10 eur a platí sa u mňa. Kto sa zúčastní, keď je štartovné? Ale prvá cena bude čo? Bude mesačná permanentka v krčme u Terezy. A to kto zaplatí? Však čo, však sa to zaplatí z toho štartovného?